Важные девации. Добрый день. Aktuality v Starej Pazove, súvaha roka a plány v miestnom spoločenstve sú jednou z našich dnešných tém. Relácia s vami a pre vás vám prináša aj zábery z výstavy v Pazovskej galerii a budeme hovoriť aj o zdraví mužov. V minulosti sa ženy oveľa viac venovali ručným prácam, než je to dnes. A upliecť pazovskej paňušky či kapce s prekrásnymi vzorkami to je ozestné umelecké dielo, ktoré nevie každý spraviť, no naša spoluobčianka Zuzana Potrenová má šikovné ruky, veľkú utrpezlivosť a lásku k plečeniu. My sme ju navštívili práve vo chvíli, keď sedela s ihličkami v rukách a usilovne plietla. A ako to ona robí, dozviete sa, ak zostanete s nami do konca tohto dnešného vysielania. Samozrejme, že nevystane ani náboženská časť relácie. Mojím dnešným hosťom je Boris Babík, predseda Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova, ktorého vítam v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. E, teda je začiatok roka. Je toto vhodná chvíľa na to, aby sme vlastne urobili súvahu minulého roka a hovorili o plánoch v našom prostredí na tento bežný rok. E, možno, aby sme začali s tými financiami. E, ktorá je to hodnota, s ktorou ste disponovali? Ako sa vôbec financujete? A potom sa už venujeme teda viacej tým investíciám. Teda odkiaľ peniaze a koľko? Áno. No, na prvom mieste by som chcel pozdraviť divákov a viazano za túto otázku môžem povedať, že dnes miestne spoločenstva, nilem, ako tu v obci Stara, Pazo, Stara Pazova, ale aj celom Srbsku, nemajú také ingerencie, ako čo to bolo voľakedy. Stara Pazova vyčlenuje financuje miestne spoločenstva z rozpočtu. Lebo samozdanenie, z rozpočtu, lebo už nemáme dlhú dobu. Pre miestne spoločenstvo za minulý rok bolo vyčlenené okolo 22 milióny dinárov. A to najviac pre opravy rekonštrukcie a za chod miestneho spoločenstva hlavne obecné peniaze, keď sa rozdielujú na miestne spoločenstva, všetko závisí aj od veľkosti samotného miestneho spoločenstva. A konkrétne, na čo tie peniaze boli využité? Ktoré to boli investície, ktoré by sme mohli spomenúť? No, jedna z väčších investíciov, ktorá je za nami a bola ukončená teraz už koncom roka, je rekonštrukcia chodníkov v centre. sređe mesta, stare pazove. A e, druga faza bude pokračuvać e, tohto roku, kjeđe se budu ajđali e, rekonstruovać e, hodnike ulici Zmaja i Jovoje. potom e, pri starej fare, to ćeš tento usredni e, arhiv, ano, gdje je problem aj e, počas dažđovih obdobija e, sa njim može preći, čak voda tam stoji. Potom se buđe rekonstruovati aj e, tato relacija od e, športove halje do, do ulici Čirla metodija. E, vi ste vlastne zarovanja i kad ste robili tijeto behaton dlažnjice tu napred poštov, e, robili je dažđevu kanalizaciju, aj čišćili kanali. Ano. Tak, e, to sa istotnje buđa tam robić, normalno malo bi se to urobić kompletnje. že by to nebolo zase o, o krátky, period, od krátky časový rok zase plné. Mm -hmm. No a ešte myslím zvorazniť aj to, že čak tie ešte e, peniaze budú využité aj na e, rekonstrukcie nejakých e, objektov, čak e, pomníkov a tak. Keď ide o problémy, s ktorými zápasia staropazočania, verím, že o tom v miestnom spoločenstve viete najviac zohľadom na to, že... E, pretpokladam što su vaše dvere otvorene, a že aj zavolaju občania, aj pridu za nejakým umyslom bući sa opýtať, alebo požiadať o riešenie je Viem aj v lete, keď boli záplavy, že si mi hovoril, že bol si po teréne, teda v kontakte s ľuďmi a teda... Čo je ano. to, čo ich trápi? Pazovča No, uh, Sú so tu, tu také komunalne uh, veci, ale tem, uh, práve to, čo, teraz, čo si je povedala, sú to kanály počas e, dažďového obdobia, e, záplav zahrad. ale čak tie kanály, to je problém, príčina tomu je, že si ľudia neodržiavajú tie kanály, e, dokonca e, pravdepodobne malo by sa každý pred svojim domom ocistiť kanál. Ale dobre, teraz to Hlavne keď sú, keď sú to... daždivé dni, vtedy sa tie problémy nejako kulminujú vlastne. Kulminujú, áno, áno, teda sa ešte keď je viac dažďu, tak potom je to aj problém väčší. chcem povedať potom, že ľudia idú aj o to, že bohužiaľ máme aj problém, zapasíme s tými divými, depóniami, deponiami, takže je to veľký problém, nie len staré pazdove, aj obce, ale aj v celom Srbsku ale v spolupráci s oddelením pre, pre komunálnu činnosť obce sa snažíme tieto všetky problémy vyriešiť. Ľudia nám hlášajú, aj keď sa zjaví problém s divou zverou, totiž s, s týmito psami. Mm -hmm, teda hlavne keď zatúlajú tu na, na prostredie obce, totiž mesta, tak potom kontaktujeme pokrajinské orgány a potom oni to potom tiež vyriešujú. Ale e, zas prihlasujú nám aj problémy na, na cestách, keď sa ja zjavia nejaké diery, to sa tiež potom e, spolupráci s komunálnym podnikom Čistoťa vyriešuje, potom hlášajú, aj keď sú problémy so signalizáciou, tieto sa znaky. Potom e, máme, najčastejšie nás volajú, keď máme problémy s pouličným osvetlením. E, práve to je to jedna z mojich otázok, e, ktorú som chcela položiť. A vlastne keď takto počúvam e, teda odpoveď na, na moju otázku, e, vyplýva to, že vlastne miestne spoločenstvo aj napriek tomu, že nemá veľké ingerencie v zmysle peňazí, e, ale má tú možnosť... E, dobre i spoluprace, pretpokladaš, dobre i spoluprace s te teda opce, ali aj s ostatnimi komunalnim podnikmi s cijelom riješiš problemi. Teda mjesne spoločnostvo je jako nejaki e, spoji medzi opčanimi a, a, a lokalnom ocu. Ano, no, snažime se biti jako nejaki servis, čak pomedzi A, a patríš tými, ktorí by mali niečo robiť? Áno, takže máme dobrú spoluprácu aj s verejným podnikom čistoča, s verejným podnikom vodovoda, kanalizácia, s e, lokálnou samozprávou. Takže sa snažíme tie všetky problémy vyriešiť, kde sa to dá. Keď ide o to pouličné osvetlenie, ako to funguje? Skôr bolo, že majú volať občania do miestneho spoločenstva. Pred niekoľkými rokmi údržbu pouličného osvetlenia si prebral verejný komunálny podnik Čistoťa. Často spoločenské siete sú Každodenne listujeme, vidíme, čo sa píše, sú tam komentáre, sú otázky, že v niektorých uliciach je tma. čista mi volaju aj do mjesnog spoćanstva a, a komu vlastne se maju obratiti svetla u ulici Ano no keđ je tak o poruhi jednotljivi toči jedna žarovka kada je problem na tom pouličnom osvjetljenju tak potom sa možu mogu to toči možu nam zavolać do kancelarije mjesnog spoćanstva na čislo 310, 370, a prihlásiť to. E, potom my kontaktujeme službu, točíš e, verný podnik čistoťa, a oni v spolupráci s elektrodistribúciou zo starej pazove vyriešia ten, ten problém. Keď ide o problém, keď to sa stane v časti ulici, alebo v celej ulici, že, že ním to, to pouličné ostatlenie, tak potom je... proces, procedura podjednaka, ista nas zavolaju, možu zavolaći na to islo isto zaopakujem 310-710, ali teraz mi zavolame dispatching, vrume, elektrodistribuciju rume, a potom oni to maju na starosti teraz, njekad to možno trva i trošku vjatskim, oni to vi To sú hlavne komunálne problémy, s ktorými sa obracajú na vás. Stará Pazová ako mesto, v ktorom žijú aj Slováci. Možno len slovko dve práve o tom, že koľko Slovákov je teraz Starej Pazové a vieme, že aj kvôli zmiešanému obyvateľstvu Stará Pazová má aj rozličné kontakty, čiže družby, povedzme si, s mestami na Slovensku a tak ďalej. Teda nie je to len o tej etnickej identite. Áno, no, vieme, že podľa ščítania z 2011 roku, podľa tých oficiálnych údajov starej Pazovej je, že žije do 20 tisíc obyvateľov, z toho je ponad 5 tisíc Slovákov. No, veríme, že sa tie údaje už zmenili, takže nás je už aj viac tu, ale to budeme vedieť, keď sa vykoná to ščítanie, ktoré, ktoré je plánované za tento rok tak potom budeme vedieť presne údaje. No, vieme, že teraz v e, tieto časy, aké sa ľudia, ľudia odchádzajú, dosť Slováko aj vysťahovalo, ale že majú aj ďalej tu trvalý pobyt. E, veľa ich odišlo aj na Slovensko, veľká väčšina na Slovensko, no, odišli aj do druhých krajín, ale e, verím, že sa Slováci na týchto priestorách ešte Udružija velja času. Lebo mame tu dobre podmijenki za, za e, našu narodnu nacionalnu identitu, a za, za, za kulturu. E, teda, kultura, spoločenski život, to je to čo sam se jađala i htjela i opitać. E, koliko mjesec spoločenstvo vlastne spolupracuje, potporuje, združenja, lebo naozaj športovi, a Kultúrny a športový život na území Staropazovskej obci je veľmi bohatý a tak aj v samotnej Starej Pazove. Teda mnohé kluby, mnohé združenia. Ako oceňujete tú spoluprácu a v ktorom zmysle môžete pomáhať, či podporujete? No, miestne spoločenstvo Stará Pazova sa snaží, účinkuje a podporuje takmer všetky kultúrne, športové podujatia, Takže môžem povedať, že sme aj stáli po boku e, o oslavách, o organizácii, oslavách e, 250 rokov od príchodu Slovákov na tieto priestory. Potom e, podporovali sme aj e, divadelné festivály, ako čo sú divadelný Vavrin trikrát, že normálne podporujeme aj e, miestne organizácie, potom e, futbalové kluby, nie futbalové, ale športové kluby potom spolky, či združenia, keď je to možné. Uh -huh. Spoločenský život bohatý a bola... Nech sa páči. Takže chcem ešte povedať že to, že, že máme aj dobrú spoluprácu. Vždy máme dobrú spoluprácu aj s kultúrno umeleckým spolkom Hrdinu Janka Čmelíka. A snažíme sa jedno druhému byť po ruke. Uh, aj zo školov, aj z církvou. Áno, áno, áno. Vždy je to tak, takže to sme zjedili z e, predošlého obdobia a verím, že tak bude aj v budúcnosti. Niečo, čo bolo v minulosti a od roku 2019 je prerušené. Teda oslava Sv. Iliu je to sláva Starej Pazovi e, pred dvomi rokmi, teda sa stala e, slávou obce. A dovtedy bývala pekná prax, že miestne spoločenstvo odmenovalo bez dohľadu na to, že obec z jednej strany odmenuje všetkých žiakov, e, Stará Pazova odmeňovala najúspešnejších žiakov v troch základných stredných školách teda, a zároveň sa odmeňovali aj spoluobčania, ktorí sú úspešní na poli kultúrnom či športovom. E, boli to pekné také podujatia a ceny, ktoré sa mi zdá, že naozaj ľuďom niečo znamenali. E, to je prerušené, či sa rozmýšľa o tom, aby sa možno obnovilo. Lebo vždy, keď niekto dostane odmenu zo svojho prostredia, a hovorí, že mu to znamená, lebo práve tí jeho najbližší alebo jeho oko korije si všimalo jeho hodnotu a pracu. Ano, presne tak. To bolo bohužiaľ prerušené čak to 2019 roku, keďže obec e, prebrala patričnost nad e, týmto podujačím. Čak teraz to je aj ďalej e, je oslovuje Sv. Eliáš, ale je to teraz dnem obce, nie nije, nije miestka. Miestneho spoločenstva. Ano, nie je oslava miestneho spoločenstva, takže e, tak myslím to zvorazniť, že na tých do 2019 boli udzielovanie tie ceny zaslúžilým jednotlivcom, totiž firmám a aj čak žiakom generácii základných staropazovských škôl. Takže rozmýšľame nad tým, že by sa našiel nejaký model a že by sa predsi tí, tí zaslúžili jednotlivci a kolektívy na nejaký spôsob, odmenili. Len dravím teraz, znači nájsť nejaký model a to na, na nejaký spôsob aj urobiť. Sme, za to. E, Verím, že sa vám to podarí. Napríklad nedávno je miestne spoločnostvo Vojka e, malo svoju oslavu a deň, keď odmenilo najúspešnejších svojich spoluobčanov. Oni si to zorganizovali v deň oslavy pravoslavného Nového roka. E, Verím, že bude ešte príležitosti, aby sme sa rozprávali a aj na túto tému, keď niečo viac budete vedieť, alebo keď už spresníte uh, tie to udalosti. A keď sú v otázke plány pre budúcnosť, či jasno, že sme sa úvodom rozhovoru toho aj dotkli? Možno záverom ešte niečo treba povedať? Plány pre budúcnosť na toto obdobie v miestnom spoločenstve Stará Pazova? No áno, <clears throat> ako som už povedal, povedal, že tému nás očakáva tá druhá fáza. Uh, rekonštrukcie hodnikov tu v meste. Potom sa aj ďalej e, robí na, na rekonštrukcii vodovodnej sieci s komunálnymi podnikami. Robí sa na, na, na ukončeniu kanalizačnej sieci. Tak potom... E, bude tu ešte dosť toho. Takže e, ide sa aj o rekonštrukcie samých mjesnosti, mjesne spoločenstva, i to si pita svoje. Takže, mame času tak nazdavam se, že, že budeme ešte se rozprávať o tom. E, chcem vám rečiť, da bude teda príležitosť, aby sme práve, keď budú tie konkrétne akcie, zavítali do miestneho spoločenstva alebo na sam teren. Ďakujem veľmi pekne za účasť v Relaciji, a do nového stretnutia pri nejakej konkrétnej akcii. Ďakujem, Maja. Akcii. Do Teda bol to Boris Babík, predseda rady miestneho spoločenstva Stará Pazova, a v rozhovore ste si vypočuli, čo sa to robilo, čo sa robí a ako vlastne funguje toto miestne spoločenstvo. Teda tak sa robí v starej pazove a v pokračovaní sa teraz venujeme jednej aktuálnej téme, totiž od 1. januára právoplatným sa stal zákon o používaní prípravkov na ochranu rastlín. Totiž po prijetí zákona o prípravkoch na ochranu rastlín v roku 2019, ktorý okrem iného stanovoval, že ošetrenie pesticídmi môžu vykonávať len osoby, ktoré prešli školením a sú povinné ohlásiť ošetrenie majčinom susedných parciel 24 hodín vopred, bez ohľadu na to, či ich susedia sú alebo nie sú včelármi. Kolega z rádiotelevízie Vojvodina vyšetroval vlastne, čo si o tomto novom zákone myslia poľnohospodári v jednotlivých našich prostrediach. Podľa nového zákona poľnohospodár musí absolvovať školenie o bezpečnom používaní, skladovaní a likvidácii prípravkov na ochranu rastlín. Pestovateľ si môže nakupovať len toľko pesticídov, koľko potrebuje na plodiny, ktoré pestuje. Je povinný viesť záznamy o použití prípravkov a pravidelne technicky kontrolovať aplikačné zariadenia. Poľnohospodári dosť málo vedia o tom. Ešte nikto za to sa nezaujíma. Zato što se nadaju u nas to ešte ne bude plaćić pre običnih polnog A to je njema za tih malih, ker i jutra ustrijekaju, oni odi idu do apačijeki, daju inženjeri im da čo maju ustrijekađa i to tu volja ki fakultet nje, znači fakultu zakončuva že bi se ostrikalo. Pođe kelko iđe doza, vodu i taj domasku si položi, a a teraz už je aj dosť novších traktorov, tých malých, čo striekajú, tak aj kabína je oveľa lepšia, ako čo doteraz bolo. Všetci, čo budú používať pesticídy, misia prejsť troška voľáko, obuku aj dostať povolenia voľáko, možno na papieri. Myslím si, že je to... No, e, nie tak ľahko vyviez, tu je veľký počet ľudí, aj načím to e, zorganizovať, edukovať ľudí, aj čo trocha. Aj takže neviem, ako to, doziemne to zaujímavo, ako to prejde, za to, že, dajme tomu, strieka sa už aj marci mesiaci, voľačov, apríle čak a tento, uh, to je dosť blízo a neviem, veľký je to počet ľudí, aby sa to, no, na čím to zorganizovanie byť, aby to sa dalo odrobiť. Ste teda počuli o napríklad novom zákone o pesticídoch? Ešte nie, ale myslím, že to budeme už počuť, budeme vidieť, aké sú tie nové zákony o tých pesticídoch. Určite vás aj to zachytí ako úplne teda? Tak je, to to je neminulé. Všetko je to chémia, my, myslíme, či zdravia, či naše prostredie si, si zakovávať. Je len keľko v našom štáte, je to porovnávanie s Nemeckom, Holandiou, alebo keľko sme my baš s tým konkurentní. Všetkom tom nebolo by zďaleko od toho ochranného prostredia, všetko je to zdravia človeka, všeli, všetko okolo nás, že si myslíme zachovávať. Školenia budú organizované čoskoro a podľa zákona všetci, ktorí používajú prípravky na ochranu rastlín, sú povinní pesticídy aplikovať tak, aby neohrozovali život ľudí a zvierat. Prezibné obdobie, obdobie si bývali príznačné priatky. Tých je čoraz menej, zdá sa mi, že ich možno ani niet, ale práve to, čo bolo dôležité a čo sa robievalo na priatkách, boli ručné práce. Teda od vyšívania cez plečenie, tkanie a tak ďalej. A práve o tom, ako sa voľa kedy, a ako sa aj dnes ešte pletú kapce a panťušky v starej pazove porozpráva nám e, spolupčanka e, Zuzana Potranová, Uh, Vy ste od malička sa naučili pliesť a aj tieto zimné chvíle práve trávite u vás doma takto, že so sebou máte vždy voľnú ihličky a ruky vždy vlastne nie sú prázdne, vždy niečo robíte. Čo robíte teraz? Teraz začínam pliesť pančušky. Toto je halušok. Upletie sa na sedem očkov. A teraz naberam do okola, že bi bol prije hlavok. Je potom takvo tak To je ťažko, len kto to chce. To len način dobra volja. A, A ja to veľmi chcem. Ja to robim od naozaj od malička. Volja kedy djeci nemali tak hračke ako teraz. A mi smo potom mali i handričke, i hrali smo sa i bapku urobila, ušila. A i tako smo si mi s ošuljkama skladali čar, nemali smo tako. Ali mnjato to veľmi zaujímalo, co ja mala šest rokov, ali som ne pljetla, ali višivala. Mama mi nakreslila na takvo bijelo platno, ali len rovno tada som višivala. Aby sme sa vrátili na tieto pančušky, ktoré ste začali robiť, vy ich aj teraz robievate. Ja som uh, prietla kedy ste sa aj pliesť? kapce, aj pančušky, ale len za sebe, lebo je to poľnohospodársky dom, to nebolo kedy priesť. Uh -huh. Keď som mala kedy, v zime najviac sa prietlo, alebo keď sa porobilo, keď sa otlačilo, keď sa pokopalo. Potom voľa kedy sa aj na šore sedela. Mm -hmm. Ja keď som dievča bola, poľa Fabianov, poľa mojich rodičov, máme a po nema. To sa vypolievalo a sa sedelo. Aj sa priadlo, aj sa plietlo, aj vyžívalo aj tak ženi aj my deti. Bolo kedy, každá dievka vedela si upriesť pančušky a kapce? Ja neviem, ja myslím, že by mala vedieť. A či vedela, to neviem. My tu máme tieto väčšie pančušky, ktoré sú už podšité a máme aj tu tieto malé. Vravili ste mi, že voľa, kedy sa deťom robili takéto, aby sa im nevyzúvali. No, Či ako sa to robilo? Evo, vidíš, to je to. Teda to nosili malé deti, jednoducho bolo im pripevnené gombíkom a nemali s tým problém, nevyzúvalo sa. Myselo sa dať počiť, uh -huh. že by nosili. Ako tieto, tak? Ako tie. A to sam vnučki, milinki, bar nakove, mm -hmm. to nije mala ani dva roke. Kad sme ju oblijekali do suknju, to sam jej prijetla, panđuške. Aj je nosila také. Zdenka, tato vlna, to moja mama prijadla. Njanja Zuzak i Špalikova volja kad i farbili, to tak bola. Nosilo sa do farbare. Aj na rozavo, aj na džandarplavo, aj na, na šetke farbi ali je sa ko zmotalo, a i sa poznačila vlna na tu vlnu, a i sa tako nije sva. Čo znamen na to, volja upolnja si vi všetko sami urobili? Od prvo, pol... ali ja som nije prijadla. Ja už potom, mama moja, prijadila, ona naozaj všetko vedjela, čo oči vidjeli, to ruke spravili. A potom sme dostali aj takéto pekné panťušky. To dosievali aj dievčatá, aj chlapky. Aj blab... myslela priasť a sa aj obštrikávalo voľa kedy s takou vlnou. Potom už prišlo do boudu, do obchodu mm -hmm. vlna táto cienka. Ale spočiatku sa tak myslelo robiť. Aj na rekle sa prijadlo, aj všetko, všetko, na kapce, mužské. Znamená to, keď si každá žena prakticky priadla vlnu plietla, kapce, pančušky, pa, že nemala veľa tej obleky. Aj obleka, aj myslela, áno. Aj ovce sme mali, aj strihali ovce, aj vlnu prali, aj tak. Sa to nosilo, kým sa nezničilo, nezodralo, či sa potom to mohlo ešte Nie, prvo sa nosilo tak, pondeli sviatočne a potom sa tie pančušky nosili doma na delací idem, a druhé novie sa spremili, že by boli sviatočne. Sa stalo, že sa niekedy to potrhalo a potom sa opravalo? Ne aj zašívať myseli. Uh -huh. No pravda. E, Koľko značín času, aby sa urobili pančušky, aby sa uprietli. Napríklad je to malé. Ja male... neviem, nikda som ja nie... Ale za jeden pančuška sa môže uplieť, keď sa sedí. Obštrikávať potom je už to troška ťažšie. sporšije iđe. Opštrikavaće znamena robić ti je to ozdobi. To sa opštrikava s toutom unom, e, Te da jasno je zaklad će se veđeli urobić pred tijeto pančuški, a to to keć je podobne, je to njake pravidlo ako sa to opštrikava, ktora je farbi použiva, me vijeme koliko očkova, lebo ako će veđeli ako si urobić naprijed tuto ozdobu. No to sa iš tu pod tih toka. zmeré meredom išli, uh -huh, uh -huh. sa ovtrikávala. Ale ako ste si vedeli vy túto mustru, ako sa to hovorí urobiť? Či bolo a to ja tak sama, ako som chcela farby. Uh -huh. To si každá tak, ako farby chcela, tak si zložila. A koľko to malo byť široké? Či ako to chcela, lebo sa vedelo, že šírka aká mala byť? Ha, niekera chcela širšie, niekera uši a tak. A Nie nebolo to čo, že teraz je to záväz keľko, Kto ako si chce, tak si urobil. Že by bola hrčia, alebo menej hrda. Tak. Vy tu máte napríklad tieto modré, tie zelené. Aké farbe sa robili hlavne pančušky? Takéto modré, zelené, aj tie tmavé modré, ako napríklad to tam? Svetlie, áno. Aj olejovie sa robili. A druhý nie. čierne? Sa, prost, aj, aj čierne. čierne. Áno, aj čierne. Aj sa so smutným obštrikávalo, to sa nosilo na pohrab, keď, aj, keď bol smutok, aj tak. Dievčatá a chlapci, aký je rozdiel medzi pančuškami pre dievčatá a chlapcov? Chlapci? Mm -hmm. Tak je to isté nosili, len bez kľúčkov. Za to aj tieto nemajú kľúčky, to všetko moje vnúčky nosili. Uh -huh. A teraz doria sú matejami linky, uh -huh. potom sme zhadzovali šňúrke a on teraz nosí tieto pančuške, ktoré mu zodpovedajú. Plečenie v týchto rokoch pre Zuzanu znamená oddych a má z toho radosť. Ochotne vysvetlila, ako sa to robí. Späť päť ihličkou sa pletú aj kapce, aj pančuške. Uh -huh. A sa stalo, že ste sa veľa natrápili, keď ste sa naučili, alebo to jednoducho... Stalo si... hm. sa ešte ako? Je to jednoducho načím... Nie tu... mohla som denka preťahnuť, taktoka. Som nemohla preťahnuť, vieš. Toto keď som plietla. A ja som si zala heknodľu. Tak som mala chuť aj trpelivosť. A ja som si s hekno tak preťahovala a tak som plietla. Uh -huh. Uh -huh. Ja. A čo je ťažšie robiť, pančušky či kapce upliesť? Za mňa je kapce ťažšie urobiť, pančušky je ľahšie. Budeme mi aj o kapcoch rozprávať. A ešte mi teraz povedzte, pančušky sa museli aj podšívať. S opravdovou kožou, toto napríklad je už teraz ako nejaká guma sa mi zdá, ako sa to podšívala, u koho? To sme nosili majstrovi, ktorí mm -hmm. to robili. No. Aha, mali tie pančušky, tie ma nejaké želiesko, aby to tak ako cvengalo, či ako sa to vravelo? E, nejaké želiesko mali tu pančušky? E, to boli, boli s koškou a bolo, ako sa volalo ten, aj šunegle prikucávali, ale bolo... Ja zabudla som, ako sa volá o ten pliašok, že by sa nezodrali. E, Zdá sa mi, keď pozeráme všetky tieto naše slovenské dediny, že jedine pazovčanky si zadržali ešte takýto obuv a kapce, nenosia ja teda grilonky, ale nosia nosi ja to, čo si upliet, uplietli. Ani sa na dedinách nenosilo tak, ako u nás, čo sa nosí. Uh -huh. Tam sa nosili aj títo, čo tancovali vo folklore, biele kapce. Uh -huh. A u nás tak je krásne šarenie. Vy ste stále v sukniach, ešte v folklóre? Ja som obliečená. stále v sukniach. Stále Aj sama si upličíte kapce, sama si upličíte pančušky. Uh -huh. A vy rozprávate nám teraz o týchto kapcoch. Tieto kapce, ja som nevedela pliesť tieto pupčoke. Uh -huh. A myslím pozdraviť moju rodáčku Zuzku Kočišovu. Ak ma hľadíš, ona mi pokiazala, ako sa to robí. Mm -hmm. Toto všetko som vedela, ale pupčoke som nevedela urobiť. Mm -hmm. Ale telko ma to interesovalo, aj že som ja to naozaj sa naučila aj robiť. Kapte sa od hor pletu. Toto je teraz urobenie. A pre jeden kapec vám načím celý deň, či je dlhšie? Neviem, ale načím vypletať ružičke ide spora. No. To sa mne aj zdá. Vy tu máte, keď porovnám, teda pupčoké, ale aj ružičky, tieto sú podobné, vlastne identické. ste mali nejakú muštru, či ako robíte tie ale ružičky? Tam je pís... Aha, tu sú písanky. Tu je písanka, evo, vidíš. A ja si to potom wybera. A to to kto skvorešč je vymislio, nakreslio to vam vaša mama ukazala. Pa mama moja od mojih rodičov od starih rodičov od odako, ali ni stari si adamani ne vipletali, linije, Ali mama moja už potom ke oni. Uh -huh. A to jedna od druhej sme si tak prekresljovali Teda to su stare pisanki. Ale to ste si vi vikresljavate, či kto? Hey. Toto moja vnučka kresila. Tu mi kresila moja cera, a to Andreja naša. Potom Ona je tato staršija pisanka. To je staršija, Ana. je stara. Si. Toto moja dcera kreslila. Teda to su všetko tije vzorki, ako možno, teda vipletać kapce. Tak? Tato ozdoba na kapcoh pre mužova ženi se rozlišovala, či boli inakšije? Pani sa za mladých sa vypletalo šarenvo a za starých bolo smutno. Uh -huh. Uh -huh. Tak. Teda pre mladých uh -huh. takéto veselé kapce boli vždy takéto farby modrej, nikdy neboli iné. Ne. Boli aj olejovie. Chlapi uh -huh. nosili olejovie čierne aj svetlie. A olejovie boli veľmi pekné. Ale hlavne sa mi zdá, že kapce, keď teraz pozeráme, teraz čo sa nosí, sa nosí táto farba. Teraz sa táto nosí. A, uh -huh. a rúžičky bývali potom, povedzme si, keď sa plietli aj čierne kapce, aby boli napríklad pre pohreby, pre smutné uh -huh. A mohlo byť aj na čiernych šarenvo a aj na čiernych smutnú. Uh -huh. uh -huh. no. e, muži mali... takto ružički, ali mali je pupčoki, i inakši? Ali muži nemali tijetoka, uh -huh, uh -huh. ako sa to vravi. Ružički, kvjetki, či? Uh -huh. Tuto... E, toto džandar plavo. Uh -huh, uh -huh. E, to smo nije kladli mužom. Ali oni mali pupčoki nejako niši tako? Ani to. pupčoke oni nije nosili, ali je bila cifra bez tihto pupčokov. Uh -huh. Pupčokava bola, bila, ali toto sa im nije robilo a i to ka rebra to sa im je kladlo. Vjeći tako... prijetilo saljem ednije, tijeto to ružičke, aj i dobre. Uh, Jetraške tako to pozeram, je to bez hibi. Je to takvo uh, naozaj umelecke džijelo. A i tije to pupčoke, kad se obraći naopak, sad to vidi ako je peknje uprav, ako je to... Všetko rovno, Lebo naozaj načím veľká, veľká trpezlivosť. Denka, ajde, myslím povedať, už keď si toto vravela. Ja keď som chodila do škole, e, tretí rok, ja som vyšívala obrus. Tak moja pani učiteľka nosili po triede, že by videli, ako je aj naopak. Že je to cistvo, že ním to voľačo, že by bolo hrčké, čo ja vie, vyselo. Mm -hmm. Ako aj tu. Tak to vyzerá veľmi pekne. Aj tieto rúžičky naozaj sú... Uh, to sa čítajú očka. Či tí, čo vedia pliesť, vedia, No pravda, veď, že sa čítajú očka. To ti je aj ako keď preberáš, lebo to hľadíš tu a tie vlny, to ja mám viac vlnov, vidíš. Mm -hmm. To si tak naskladám na stov a potom preberám. No. Aj už ste to vyrátali, že koľko dačím pre kapce? Abyście ich robili, jak chcieliście, troszeczkę poczytać, na czym, oczką, potem wyratać, kelko to na czym, potracić. Mm -hmm. No prawda, że nie możesz tyle to tak zrobić. Musisz, się troszkę to wiedzieć, jak to na czym. Ale na czym wam wiazłoby jeden dzień, abyście to urobili? No prawda, że. Mm -hmm. Teda różyczki tuście zaczęli o to, kto? No, tak vlastne to... od, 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 od hor sa začína, no, že? Robíš ta, tento kapec. E, Rúžičky si stále vymýšľate, alebo robíte vždy takéto, aké máte v písankách? Nevymýšľam. Ak volia, kde som videla, volia, kde žene, že sa mi páči, a ja som si potom to vykreslila aj tak. No. A volia, kedy boli takéto, či boli chudobnejšie, v zmysle menej ozdobené kapce? menej ozdoben nie boli. Tak to sa nerobilo, no. A ako boli? Tak, jednoduchejšie, čo ja viem. A potom? Tieto ozdoby kedy nastali také? V ktorých rokoch to začínalo? Ja myslím, že už potom ja, keď som začala byť z že tedy sa to tak... Ktoré sú to roky? 50? -te? No, tedy sa už potom. Mama moja mi vyplietala a Jenie mi vyplietla a vraví, to je veľmi drobno, ja to viac nemôžem, to teraz ty myslíš. Hmm. Tak, no. Tedy boli aj väčšie ružičke, hrubšie, s hrubšou vlnou. E potom to najti tak vyšlo, že krajšie aj krajšie, tenšie aj tenšie, že by bolo, no. Uh, ja tu vidím, že máte veľa tam aj na tom kresle, aj tu je to vyhotovené. Ak by niekto chcel, si to môže prísť k vám kúpiť? Môže, môže. A je to drahé, poviete mi, má to cenu vôbec? Je, sú drahé, po čom sú? Tieto malie sa dve aj 2,5 a tie veľké 3. E, má 3000. to tú hodnotu, má to tú hodnotu, na čím tu veľa roboče, veľa, veľa. veľa trpezlivosti. To sa ani nesplačí, vieš, keby človek len od tohto živ nemohol byť. Ale to ja teraz nemám čo druhú robiť, tak potom sa tam zanímam aj tak. Tak našej spoluobčianke Zuzke Potranovej naozaj prajeme ešte veľa zdravia, aby mohla robiť toto, čo ju zaujíma a čo naozaj perfektne robí, lebo sú toto ozestné umelecké diela a je toto remeslo, ktoré pomaly zaniká. Našledovné minútky patria mužom a vlastne hovoríme o zdraví. Konkrétne sa venujeme liečbe rakoviny prostaty. Na Inštitúcie pre onkológiu v Striemskej kamenici uplatňujú nové metódy liečby v poslednej dobe veľmi častej choroby u mužov. Karcinom prostaty sa najčastejšie javí u starších pacientov. Na začiatku sa najčastejšie prejavuje poruchami v močení, ako stiažené močenie, prerušený prúd moču alebo nepríjemné pocity pri močení. Pacienti najčastejšie najprv prichádzajú k urológovi, ktorý im urobí test na špecifický prostata antigen známy ako PSA a rozhodne, či pacienta treba liečiť antibiotickou terapiou, ak ide o benignú zmenu, alebo po ultrazvuku a magnetickej rezonancii indikuje biopsiu prostaty. Po biopsii, ak pH nález poukáže na rakovinové bunky, ďalšia liečba závisí od štádia ochorenia. Kod prostate v našej krajine ešte nerozvinutý screening karcinomu prostaty až 30, ak nie 40 pacientov na štarte už má metastázy. Najčastejšie vo viac ako 90% na kostiach. V takom prípade sa nerobí ožarovanie ani operácia, ale sa lieči výlučne liekmi. Liečba sa začína liekmi, ktoré blokujú testosterón, od ktorého najviac závisí rast maligných buniek. Ale my tu na Inštitúte pre onkológiu vojvodiny používame aj inovatívne lieky, ktoré blokujú receptory pre androgény či testosterón, enzolutamid a ambiroteron. A máme aj nové cytostatika. Jeden z nich je kabasitaxe. V zásade sa však pri tomto ochorení snažíme kýmkoľvek sa to dá odročiť cytostatickú liečbu. Prevencia rakoviny prostaty nie je jasne definovaná. V Amerike existuje screening, program včasného odhaľovania tejto rakoviny a je relatívne rozvitý. Koná sa tak, že sa robí test prostata špecifického antigénu PSA u pacientov starších ako 60 rokov alebo 50 rokov, ktorí v rodine mali prípad tejto rakoviny. Avšak problém je v tom, že sa tento antigen zvyšuje aj pri iných ochoreniach prostaty, pri benignom zväčšení alebo zápale a je ťažko rozlúčiť, ktorému pacientovi treba urobiť biopsiu. Práve to, že PSA test nie je nadostať špecificky na rozlíšenie a diagnózu, ani rozvinuté krajiny nestanovili jeho používanie ako screening. Vracieme sa do starej Pazovy a hovoríme o kultúrnych podujatiach. Totiž začiatok kalendárneho roka je už tradične v galérii Miri Brdkovej rezervovaný pre umelcov zo starej Pazovy. V pondelok 17. januára vo večerných hodinách sa tu stretli početní návštevníci, ktorí prišli podporiť známeho maliara Branka Jovičića, ktorý v ten večer otváral svoju desiatú samostatnú výstavu. Hneď pri vstupe do galérie prítomných očarili obrazy plné veselých pestrých farieb. Výstava má názov Obrazy kvantových vibrácií a autor ňou zaznamenal jubilejné decénium svojej tvorivej práce. Už 40 rokov funguje na týchto priestoroch, znamená Lira 82 až Ulusp 40 rokov, to je tak jeden jubileum. Znamená autor, ktorý už 40 rokov pracuje v tom združení. Máme 19 prác, to je sa väčšina, akryl na platne alebo na dosky. E, to je expresívny štýl, znamená to je jeho nejaké vnútorne e, zbudenie, ktoré, ktoré, ktoré za, zažíva behom dňa, ale to sa všetko aj prenáša na jeho platne. A ako prišlo k výberu tých 19 diel? Všetko to vybral sám autor alebo možno nejak po porade s vami? Áno, tak autor donieslo viac prác, ale po poradí tu sme sa e, ako dohodli, aby týchto 18 prác bolo vystavené. Medzi prítomnými, ktorí prišli na vernisáž, boli mnohí maliarovi kolegovia a priatelia. No, poznáme sa, už dlho robíme dove, nasaradžujeme, aj táto izložba u stvari produk 40 rokov rada, takže ono právo je zadovoljstvo vidieť všetké tieto vykresy na jednom mestu. S Branislavom sme na masi 85. 6. jedan rok e, pokusili sa u forme skupinje jam, ako Jović i Đagarski, Majorski, e, robili neke spoločne prace. Mi ste praktički jedan obraz maljevali spoločne, a bolo to take doznaročne. E, lebo človek, keď robí sám, on by niečo napríklad, neviem, dali na inej farbe, niečo by dodal na dvoj mieste a tak, kompozične by to riešil na, na svoj spôsob. A v tomto prípade bolo potrebné brzdiť a, a nejako to zosúladniť, aby všetci traja autory nevyčnievali nje, veľmi, aby to bol taký nejaký spoločný obraz. A to viac to bolo také, akože možno psychické obťaženie sám zo so sebou bojovať, aby sme niekoho iného neurazili alebo nevyhodili, neposunuli svojim, svojou domináciou na tom obraze alebo také niečo. A potom sme robili prakticky tak jeden rok, robili sme obrazov takých možno 30 alebo neviem presne. Počet. hlavne to boli e, menšieho formátu, znamená A3, takých 30-40, potom bolo niekoľko obrazov tých 50-70 a najväčšie nám boli 70-100. E, mali sme to v bielej budove, tam nebude ešte galerie, neexistovala e, výstavu. E, Vyšiel jeden článok e, v novinách belehradských a tak e, o bolo to dost pozitivnije odnose, no a i dvojštvo je što smo mi praktički všetki ti obrazi vipedali ste i istave, boli smo tako oduševljeni, no, a, a tu, mi smo tu praktički zakončili, nebo me si povedali že s tog nebo smo sami seba dozi vičerpali s tim sposobom praca. Maliar Branko Jovičič vystavoval na viac ako 150 kolektívnych výstavách, zúčastnil sa na mnohých výtvarných dielňach, prehliadkach od lokálnej po pokrajinskú úroveň a získal rôzne hodnotné ocenenia. Bol jedným zo zakladateľov Líry 82. Lira je osnovana pri Kudu Branko Radičević jer smo želeli mi koji smo se zanimali i bavili slikanjem da imamo nešto tako u, u pazu jer nismo znali kako gdje, nego pri Kudu smo to kao neku sekciju ona je trajala izvesno vreme dok je Ljubiša Marić pokojni živeo i, i radio za Liru onda se on opredelio da pravi koloniju i onda smo mi ostali bez oca, što kažem, ono koje je to pokrenuo. I prvi predsjednik u Liri posle Marića je bio Milenko Hajčić. I tako smo mi krenuli, posle smo se odvojili i osnovali Udruženje likovnih umetnika Stara Paza. Zato i naslov kompletno ove izložbe glasi znači od Lire 82 do Uluspa 40 godina je prošlo. 40 rokov práce to je veľký úspech a počas takého dlhého času sa menili aj techniky, aj motívy, ktorým sa maliar Branko Jovičič venoval. Branko sa mení časom, eh, on sa posúva, jeho kvalita pra, eh, prác rastie za týchto posledných 40 rokov, ako vidím, ako ho poznám. Eh, všetko má lepšie a lepšie práce. Uh, toto je, to sú také nejaké abstraktné práce, ktoré majú uh, takú malú asociáciu na ne, nejakú krajinku. On tu používa aj nejaké nadrealistické elementy, uh, používa aj figuratívne motívy, zjavujú sa tie obrazy. Hlavne uh, dôležité povedať, že sú to kolizické práce, znamená, že uh, dobre, dobre ovláda farebnosť toho obrazu. Uh, Vidím, že to sú hlavne akrylové práce, naplátne. A čo by ste mu zaželali do ďalšej práce? No, aby, aby trochu aj zväčšil vodbada, aby robili väčšie Spomínaná výstava potrvá do 10. februára a začalo sa ňou zaznamenávanie významného jubilá 4 decénie združovania sa výtvarných umelcov od Líry 82 po Združenie výtvarných umelcov Stará Pazova. Časť relácie s vami a pre vás je rezervovaná aj pre náboženskú tematiku. Dnes je tretia nedeľa po zjavení a v pokračovaní si pozrieme kázeň Suzany Poničanovej, kaplánky a administrátorky z Lalite. Ide vlastne o projekt, ktorý spoločne zorganizovali všetci farári, čiže je to v organizácii Slovenskej a AV Cirkvy v Srbsku. Vá vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, posledná, tretia nedeľa po zjavení sa zaoberá myšlienkou Ježišovho premenenia. Naše zamyslenie bude mať základ v biblickom verši, ktorý nachádzame napísaný v Evangeliu podľa Matúša v 17. kapitole v druhom verši v mene Božom, takto. Tam sa premenil a tvár mu žiarila z slnko a rúcho jeho zbelelo z ťa svetlo. Amen. Ukazovacie zámeno tam nás uvádza na vysoký vrch, na ktorom sa nachádzal Ježiš so svojimi troma najbližšími učeníkmi. Opäť vrch. Ak pozorne počúvate, veľa významných údalostí, o ktorých čítame v Biblii, sa odohralo práve na vysokom vrchu. A podľa biblických komentárov to vôbec nie je náhoda. Hory a vrchy mali v histórii dôležitú úlohu. Ponúkajú nám plný výhľad sú symbolmi plodnosti, zdrojom pastvy a keďže sú niektoré ťažko dostupné, stávali sa útočiskami. Sú trvácne a stvorené medzi prvými Božími stvoreniami. A na takomto vrchu sa nachádzal Ježiš s učeníkmi. Evangelista Lukáš uvádza, že Ježiš vystúpil na vrch, aby sa išiel modliť. Nepoznáme presný, respektíve nepoznáme žiadny obsah Ježišovej modlitby. Podľa okolností, v ktorých sa nachádzal on sám a jeho učeníci, môžeme len usudzovať, ako a za čo sa modlil. Mohol sa modliť za to, aby bol posilnený v boji s utrpením a smrťou, to čo ho čaká a musí tomu čeliť. Keď sa Ježiš modlil, zmenil sa vzhľad jeho tváre a jeho odev sa rozžiaril bielobou. Matúš píše, že tvár mu žiarila sťa slnko a rúcho jeho zbelelo ako svetlo. Symbolika bielej farby v biblickej tradícii poukazuje na nebeskú sféru. Slúži na opis božskej a nebeskej slávy. To znamená, že Ježišové šaty, ktoré sa pri jeho premene skvelí žiarivo-bielou farbou, vyžarovali nebeskú slávu pred učeníkmi. Tak by sme mohli povedať, že pod premenením rozumieme predstavenie Ježiša zo strany Boha v nebeskej sláve, ktorá je viditeľná na jeho odeve. Aj pri tomto premenení môžeme vidieť Ježišov jedinečný vzťah a blízkosť k Bohu. To, že Ježišovo premenenie nie je východiskom práce pozemskej osoby, svedčí aj to, že tak vybieliť šaty dokáže jedine Boh. A jeden benediktínsky mních povedal, že nejaký bielič, teda nejaký lekár duší alebo bielič tiel, Nemôže urobiť to, čo urobí pán v nebi, keď očistí odev od každej nečistoty a hriechu. Bratia a sestry, čo sa vlastne odohralo na vysokom vrchu? Pre koho sa toto premenenie Ježiša stalo? Bolo dôležité pre Ježiša alebo pre učeníkov? Takmer všetci komentátori tvrdia, že pre učeníkov. Čo teda znamená, že aj pre nás v terajšom svete. Niekedy je v ťažkých chvíľach nášho života vidieť na konci tunela svetlo, ktoré nám dodáva silu, ktoré dodáva silu nášmu kráčaniu. Ježiš hovoril učeníkom o svojom utrpení a tí museli byť jeho slovami zmetení. Boh im teda dal ochutnať z Ježišovej slávy, ktorá sa uskutoční po vzkriesení. Je dôležité, aby sme mali rovnaké skúsenosti ako učeníci. Toľko ľudí obmedzuje Boha na vzdialeného stvoriteľa, ktorý sa nezúčastňuje každodenných životných udalostí. Iní zažívajú náboženstvo iba ako rituál, ktorý sa má odohrať každú nedeľu musíme prejsť cez tieto myšlienky a vidieť Ježiša ako nášho spasiteľa a nášho Pána. Je pre nás dôležité vidieť Ježišovu moc a slávu v našom každodennom vzťahu s ním. Amen. Pomodlíme sa. Všemohúci Bože, ďakujeme ti, že si nám poslal svojho syna, aby tu s ním rastlo medzi nami kráľovstvo Božie na zemi. Chráň nás pred nepokojom srdca, aby sme náhlivosti času nezabúdali na duchovné potreby. Prosíme, vzhliadni na nás oko milosrdenstva, aby sme aj my v Tvojom mene prispievali k rozhojneniu pokoja, spravodlivosti, lásky a radosti v Duchu Svetom. Nech Tvoje svetlo života premáha všetky mocnosti tmy, aby sme chodili v Tvojom svetle a prenesení tak zo smrti do života oslavovali ťa tu i potom v nebeských stánkoch na veky vekov. Amen. Tak ako nám, veríme, že aj vám hodinka rýchlo ubehne a my už keď končíme toto vysielanie, rozmýšľame o náplni následovného. A vlastne následovný týždeň nám prinesie niekoľko zaujímavých podujatí. Konkrétne bude tu udelenie plakety Svetlosť ako najväčšieho ocenenia v kultúre na území obce Stará Pazova a veríme, že zábery, ale aj príspevok vlastne z tohto podujatia vy budete môcť sledovať už na budúci týždeň týždeň v tejto relácii. To je iba jeden z príspevkov, bude tu ešte hodne iných, veríme, že pre vás zaujímavých a užitočných tém. E, na dnes toľko. E, želáme vám, aby ste príjemne strávili zvyšok tohto dnešného dňa, aby ste sledovali programy Rádio Stará Pazova a nadovšetko, aby ste sa mali dobre a aby ste boli zdraví. Dovidenie.